Toto je Viktória Trnava, svadobná sála v centre mesta, kde si môžete splniť svoje sny o vašom svadobnom dni. Ochotní majitelia sa vám budú osobne venovať a radi vám pomôžu s naplánovaním do posledného detailu. Majú za sebou stovky eventov a ich zmysel pre detail vám pomôže v nerozhodných situáciách. Nič nenechajú na náhodu. V prípade potreby vás radi odporúčia na overených a spoľahlivých dodávateľov. Kapacita našej sály je 75 osôb. Vonku máme dve veľké terasy, ktoré sú prekryté a v prípade nepravdivého počasia vieme aj vykúriť. Vonku máme veľkú letnú záhradu a pre tých najmenších veľké detské ihrisko. A v čom sú iní? Zakladajú si na kvalite poskytovaných služieb. Chutné jedlo pripravené z kvalitných surovín je samozrejmosťou. Hostia ocenia aj možnosti pre vegetariánov, vegánov, celiatikov, ako aj ľudí s ďalšími intoleranciami. So snúbencami sme v neustálom kontakte od prvého stretnutia. Pomáhame im pri výbere výzdoby aj slávnostného svadobného menu. Taktiež sa môžu na nás obrátiť aj s inými otázkami ohľadom svadby a my sme pripravení im poradiť. Dohliadame na každú jednu akciu, a to vždy osobne, od začiatku až do konca, aby sme vedeli zaručiť, že všetko bude tak, ako sme sa dohodli. Sálu nájdete v centre Trnavy na Štefánikovej ulici, je bezbariérová a najčastejšie slúži na svadby, rodinné oslavy a firemné akcie. Ak chcete vedieť, ako a prečo vznikla Viktória, pozrite si zaujímavý príbeh majiteľov Lucie a Ľuboša Velšicových na webe www.viktoriatrnava.sk. V prípade záujmu si môžete dohodnúť stretnutie a obhliadku sály. Na webe nájdete taktiež niekoľko rád a tipov spísaných priamo od majiteľov na základe dlhoročných skúseností, ktoré vám pomôžu pri plánovaní svadby.